Na šport začali sa góly body sekundy. Slováci sa z majstrovstiev sveta v rýchlostnej kanoistike v portugalskom Montemore vrátia s medailou. Štvorkajak v zložení Baláš, Vlček, Tar, Jakubík finišoval na 1000 metrov druhý. Erik Vlček získal 16 cenníkov zo svetových šampionátov. I prvýkrát dostala do finále na Majstrovstvách sveta slovenská kanoistka, no a dnes pribudla ďalšia. Gabriela Ladičová prekvapila v skvelom semifinále aj samu seba a po finálovej jazde je deviatou najlepšou kanoistkou na 200-metrovej trati na svete. Po mieste našej zmiešanej štafety pokračoval svetový šampionát v letnom biatlone v Novom meste na Morave individuálnymi disciplínami. Skvelý úspech dosiahla Paulína Fialková, ktorá sa stala majsterkou sveta v šprinte na 7,5 kilometra. Na strelnici urobila jedinú chybu. V cieli triumfovala o viac než 7 sekúnd pred poľkou Hojnišovou. Majstrovi z Brna nestačili hokejisti Slovana Bratislava v rámci prípravy ani na slovenského šampióna. Účastník KHL prehral na ľade Banskej Bystrice tesne 3-4. Raz celkovo a po druhý raz v Prešove sa pred sezónou stretávajú dva najlepšie hádzanárske týmy Slovenska a Česka v boji o víťaza Československého pohára. Náš majster Tatran Prešov, víťaz predchádzajúcich ročníkov, nastúpil od 19. hodiny proti českému vicemajstrovi z Plzne a po polčase viedol 20.14. Tento raz sa lúčime smutnou správou. Dlhej chorobe poďahol bývalý futbalista Spartaka Trnava a Slovana Bratislava Vojtech Béla Varadin. Na prelome 60. a 70. rokov získal s bílými andelmi všetkých 5 majstrovských titulov. O mesiac by oslavoval 70. narodeniny. Dovidenia.